No. Takže pozri. Toto je ten malý. Dvoj. Troj. Štyr. 5, 6. Toto sú opaky k tomu. Teda ne, toto ide do plošného spoja. Už to má dzúry a toto do toho zapichneš. Čiže 6, 5, 4, 3, 2. Kábel je tu len tak, aby sa nepovedalo. Toto je aké? To je do zatáčky. Toto neviem, na čo by mi bolo. Všetky sú do zatáčky, no, to sú rovnaké. Teraz tieto piny, to je samec a toto je samica k tomu. Ale čo je toto? To je iba samica. A jak sa líši od tohto, neviem. A toto patrí do týchto, ktoré sa zídu mne na testovania. To tam je to dosť tenké. Snáď to bude fungovať. Čiže tu sú rôzne počtovníky. Toto je jednopin. Aj také sa mi zídu. Jednopiny. Dvoj. Troj. Štyr. Keď máš správne IQ, víš, že nasleduje 5, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, ale je tu 6, čo je zaujímavé. 1, 2, 3, 4, 6. Tak toto bude 8. Toto bude neviem koľko. 10. A klíšte sú dosť masívne. Keď to chytíš, tak cítiš nejakú takú kvalitu. Teda celkom dobrú. Čiže kábliky si dám svoje zjavne. A toto akože nalisujem, no uvidím. Toto som myslel, že bude rovné, to by sa mi zišlo rovné. Tak to by som musel ísť do zatáčky, keď niečo napichnem. Dobre. 20 €. Ešte mali posledné 2 kusy vrači v Kauflande. A v iných Kauflandoch to nemali. Čo chodilo po Kauflandoch.